Ahojte, volám sa Andrej a vítam vás na stránke, ktorou je Kovactvo Loxík, kde majú vlastne kované práce, vlastne kované brány, ploty alebo kované plastiky. Ja vlastne by som zhánal kovaca, ktorý kuje vlastne chladné zbrane, noze, meče a tak podobne. Len zadarmo mi nikto nič neukuje. A ja peniaze nemám na nic, majú tu fakt kované zábradlia na schody. Vlastne odkaz, link si nájdete pod videom. Tak vám určite odporúčam pozrieť. Aj s kontaktnými údajmi vlastne si objavíte, tak určite si pozrite. Máte tu takéto krásne plastiky. Ako takéto krásny kovaný kríz. Pekný načintorín. Alebo takáto tepaná hlava medveda. Ďalší kríz, náhrobný kríz. Tak fakt dobré veci. Tak si určite pozrite. Ďalej, čo vám ešte môžem ukázať. Kované nábytky. Tie krásne veci. Tak vám určite odporúčam kliknúť na odkaz. A týmto videom by som chcel vlastne podporiť Kovactvo Loxík. Tak to by asi bolo všetko z tejto stránky, lebo tu asi meče a noze nerobia, tu robia skôr takéto veci. Tak to je asi všetko, tak vám ďakujem za podporu a prajem vám všetko dobré a nech sa vám darí a držte sa. Ahojte, čaute.